Tak volám sa Karolina Chomisteková, mám 19 rokov, pochádzam z Oravského podzámku z Oravy. Prvý rok študujem na tejto vysokej škole manažmentu, som veľmi spokojná. A teda vybrala som si túto školu aj kvôli tomu, že moja sestra tu študovala. Teda minulý rok ukončila bakalára a teraz je v Austrálii na rok. A myslím, že bude ešte aj pokračovať. Ja som sa prihlásila do súťaže kvôli tomu, že ja som to od malička sledovala, túto súťaž. A veľmi sa mi akože páčila, vždy tie dievčatá boli pre mňa úplne vzorom. A vždy som to chcela skúsiť, vedela som, že nechcem byť najmladšia, že nechcem mať 18 a že už keď budem na tej vysokej škole, že možno to skúsim teda, tak som sa na to dala, vyšlo mi to a som rada. A teraz ako je asi týždeň po súťaži a mám toho dosť, stále mám nejaké akcie, na ktorých musím byť. Vlastne dneska idem na Bratislavské modné dni predvádzať. A tak akože baví ma to, sú to také veci, že sú veľmi zaujímavé, také milé spestrenie, si myslím. A ja si myslím, že je to veľmi potrebné, lebo keď človek má len napríklad že krásu a nemá ako nejakú tú inteligenciu alebo také vnímanie, tak to podľa mňa, to vyžarovanie veľmi potom chýba. A teda ja som to videla aj u finalistiek, teda čo nás bolo 12, ako boli tam veľmi krásne dievčatá, ale potom už je to ťažko, že niektoré možno majú to vnímanie, niektoré nemajú, niektoré majú také iné hodnoty a potom sa to podľa mňa aj veľmi prejavuje na tom človeku. Takže asi možno tým. Nič, akože som si také nevšimla, nejaké zvláštne pohľady, ani nič, ale ja si myslím, že ani nie, ako to je, ako myslím, že predtým ma vnímali úplne takisto ako teraz, možno ma viac spoznávajú ľudia, ale nejak, zatiaľ som to neregistrovala, že by ma nejak spoznávali, že to je tá miska, alebo čo. Veľmi milí, akože fandili mi od začiatku, tipovali na mňa, stavkovali a mali rôzne také dohody medzi sebou, tak neviem, ako veľmi zlatý spolužiakov, to mám úplne super. Mne sa hlavne páči, že veľa vecí, čo sa tu učíme, sú z takého toho praktického hľadiska, že to nie je len, že halda veľa kníh a proste učím sa na spameť, biflím sa, ale sú to vlastne tie veci také do života, že využiteľné, praktické.